Stavte Lucia! Juhu! Ideme do mojho tanku! Áno, a to som ja. Jeho sestra. Stanku, no poďme, nasadajme. Počkaj, tam iné auto. Jupi, jupi. A ja som jeho sestra, pozerajte. Jak tancujem s desinou. Pňo, pňo. Blablabla. Dám si voľaké veľké auto. Áno, tam. Tank, to je... Toto. Čo? To? Ty máš také dobré, čo? A ty tu sedíme. Tonkotová mama. Tam je Tonkotová mama. Tam bola Džungasová mama. Ne, na auto. My sme tu. Tam je Tonkotová mama, ideme kladnúť tanku. Ne, musíme ju zastaviť. Stop. A my už sme ich všetky stýkali, Aha, takže teraz ju ideme zastaviť, aby nemala to, čo my. Že? ale ideme ju kladnúť. Tebe ty tvoje kauty. Dobre, obidve si zaverem. A ja mám už. Tonkotová mama. A mala. Bože môj, Džungasová mama. Počkajte ľudia, iba sa mi sem dala reklama. Ale ľahšie. Kristi, potom túto taktu a počkej špeciálny kút. Ten kút, víc, jaký. Ľudia, takže čusté a my ideme cez výtah. Ja už som tam. Výtah. Ja idem na kúp ten duetov. Ale ty mi to odpaliť, ty odstan a ja idem na ten duetov. Dobre, kam mám ísť? Mám ísť tam? Ja tam. Kto pozná do, re, mi, no, la, ti, do, re. Ja poznám. Ale myslím, divákam. Ktorý pozná. A odebírate mňa. Áno. To je po auta. Kristinka hovorí po auto a mňa odebívajte. Pôjdi. Volám sa. Ne tu ten duetov. Tonkotová mama. Džungasová mama. Odpověď tu taktu. Ani uj, kvatví. Poďme tam. Ne, Tonkotová mama, jde tam. Džungasová mama. Ona nemá mínu. Jak tam mám sa dostať? Tak tu diamanty. Ja potrebujem ísť. Ja sa nemôžem tam dostať k vám. Je to. Utekla. Robím to tá teba. Ona tu tetko tkúta. Ja to robím. Dobre, počkaj. A ja tomu tým deblat. Ale tá bomba... No tak dám tú Ale bombu. sem, počkaj, musí sa mi tá bomba dať. Pozerajte, jak držím hru. Počkajte a... Na. A ideme na to tu a to. Daj. To sa mi to dáš. Daj. Máš takú. A zoberiem si neboj. A to pojďte. Ale to ty popty. Ale to ty popty najdu. Tak sme to. Naša škola. Môžeš sa rozprávať. Prebaste, ale... Tak, môžeme ísť toto zahodím aj toto. Ukáž, kde si.
poďme si spraviť dom jeden.